Dobrý deň, milí poslucháči. Prichádzame s ďalším vydaním relácie Túto hudbu mám rád. Príjemné počúvanie vám želá Vlado Franc. Nedvarí týždňa, v ktorom by som si vo svojej elektronickej pošte nenašiel od neho pozvánku na nejakú výstavu obrazov alebo iné podujatie súvisiace s výtvarným umením. Neviem si predstaviť, ako by som ich stihol všetky absolvovať a tým pádom už vôbec nechápem, ako to on dokáže všetko pripraviť a zorganizovať. Okrem toho je otcom projektu Identifikačný kód Slovenska, ktorého 6. ročník sa konal tohto roku v auguste na Bratislavskom hrade, autorom mnohých publikácií a viac ako tisícky odborných článkov o našom aj svetovom výtvarnom umení. Je pedagógom na katedre výtvarnej výchovy Pedagogickej fakulty Univerzity Komenského, v detstve bol členom detskej rozhlasovej dramatickej družiny, v hudobnej škole absolvoval hru na klavíri. Nehral síce v žiadnej kapele, ale v hudbe sa vyzná a hudbu má rád. Vážení poslucháči, mojím dnešným hostom je historik umenia, galerista a výtvarný teoretik doktor Ľuboslav Boza. A na úvod nám zaspieva jeden z prvých držiteľov ocenenia Identifikačný kód Slovenska, Pavol Hamel. A čo je mladosť, 25 rokov? Pýtal sa už Andrej Sládkovič pred vyše 160 rokmi v básni Marína a Pavol Hamel mu slovami Borisa Filana odpovedal touto piesňou z roku 1973. Ako by ste charakterizovali mladosť vy, pán Moza? A najmä teda tú svoju, samozrejme, aká bola a dokedy trvala? Mladosť to je úžasný pojem a v tom mojom dnešnom vnímaní, že tá by mala vlastne trvať celý život. Mala by? Mala by trvať celý život. Áno, človek sa vždy pozrie do občianskeho preukazu a vidí, že skutočnosť je iná, ale rok narodenia, on je skutočne orientačný, ale nie až taký dominantný, ako je tá vnútorná ľudská pohoda, alebo vnútorné ľudské napätie, snaženie, alebo respektíve potom už to rekapitulovanie, hodnotenie a tak ďalej. No a aká bola teda tá vaša konkrétna? Moja mladosť bola krásna, každý povie o svojej, že je krásna. Väčšina ľudí sa k tej svojej mladosti vraciajú, jak bolo kedysi výborne a teraz to je všetko hrozné a je to rozpad, je to rozklad. Ja si myslím, ja viem, že tak to bolo vždy a aj bude pre budúcnosť. Aj títo mladí, najvážnejší a najbúrlivejší búrliváci budú neskôr takto rozprávať. Je to prirodzený vývoj a je to prirodzene logické. Ale čo je najkrajšie na tej mojej mladosti a čo sú také najväčšie spomienky, okrem toho, čo som spomínal, to je tá oblasť Patronky, to je tamto všetko, čo ma obklopovalo, v čom som rastol. Patronka sa vždy volala West End, pokiaľ viem. Tam v bežných domoch boli obchody zriadené a v domy, ktoré dnes stoja, tam neboli a tam boli lúky. Bolo tam krásne, bolo tam čisto, neboli ešte kramáre, nebolo nič. Bola akurát príroda a samozrejme s tým celým čarom, čo to obnáša. Patronka mala nejaké svoje vlastné kapely, ktoré proste boli tam, v tej vašej oblasti, alebo ste chodili za muzikou do centra Bratislavy, čo bolo vlastne aj tak len kúsok? Patronka vlastné kapely nemala, ani tam tá lokalita. Keď si akokoľvek spomínam v tých 50., 60. rokoch, to všetko vznikalo a to všetko sa dialo na Bratislavskom korze a potom v Americkej záhrade, kde sme chodili kupovať platne na tzv. Blší trh, a kde sme ich samozrejme aj menili. Nekonečne stane v stanku na Lavrinskej ulici, vtedy na Lepkovej, na nové číslo časopisu Jukebox. Ten Jukebox mal každý jednu vinilovú maličkú platňu a stáli na tú dobu 2,50 koruny, čo bolo veľmi prístupné. Tam sme sa prvýkrát stretli s pesničkou Easy Beats, Friday on my mind a od Beach Boys, Beatles a podobne, teda naživo stretli, že človek mal v ruke nielen plagáty, ale aj platňu, vlastnú platňu, ktorú si vlastne kúpil v normálnom obchode a mohol si ju púšťať. No a čo vám pripomína pieseň California Dreaming skupiny Mamas and Papas? Bola tiež v tom jukeboxe? Bola v jukeboxe. Mamas and Papas, to bola skupina, jedna z toho množstva skupín, ktoré sme milovali a každý z nás si vyberal také tie svoje pochúťky. Ja som strašne miloval sprvoti takú tú jednoduchú, ale prostú a doposiaľ nesmierne krásnu hudbu od Strokes, Kings. Neskôr som sa začal viac orientovať na Spencer Davis Group a také náročnejšie kapely cez toho Johna Mayalla a Erika Claptona a tak ďalej. Ale viete, Beach Boys, Mamas and Papas a podobne, ako aj nedávno zosnulý Mackenzie s jeho neopakovateľným San Franciscom, oni nám stále asociovali tú zmenu plánu ľudstva, toho vývoja ľudstva, zmenu falošnosti, pokrytectva
a všetkého toho, čo s tým vlastne súviselo. 60. roky boli v tomto smere neopakovateľné. Možno sa zopakujú, ale zase až o 100 rokov možno. Ak to bude treba. Ak to bude treba. No ale zdá sa, že treba to bude, pretože mám taký pocit, že technika nad nami víťazí a že bude treba v tom urobiť nejaký poriadok. Áno, túto hudbu robili ľudia skutočne sami. A to je úžasné. Hudbu neskladali desiatky ľudí podľa počítačových programov, na čo sa verejnosť chytí a na čo sa nechytí, aby to bolo predávané. Jednoducho oni to zložili, lebo to mali radi a ľudia sa na to chytili aj bez tohoto celého okolia. Tak, skupina Mamas and Papas a pieseň California Dreaming. Jedna z najkrajších. Pán Moza, vy ste svojho času boli aj členom detskej rozhlasovej dramatickej družiny. Stvárnili ste množstvo detských rozhlasových postáv. V nahrávacom štúdiu ste sa stretávali so všetkými známymi hercami. Keď však prišiel čas definitívne sa rozhodnúť, čím chcete byť, zvolili ste si ani nie herectvo, ani nie hudbu, ale dokonca teoretické štúdium vedu o výtvarnom umení. Čo taká náhla zmena? Keď nad tým rozmýšľam spätne, tak neviem. Odpoveď neviem. Miloval som hudbu, hudbou som žil, kade som chodil, vtade som si ju púšťal. Na Korze som chodil s tým malým magnetofónom Urán, aby ma všetci počuli a na páskach tam bežali noví Majalovia a nové ďalšie kapely. Miloval som divadlo, miloval som ten prejav, preto som aj na vysokej škole viedol 2 také študentské divadielka, v ktorých sme, myslím, že boli pomerne úspešní. A to výtvarné umenie, to mi prišlo tak, že poznal som ľudí, ktorí sa venovali teórii výtvarného umenia, ktorí študovali a začalo ma to strašne lákať a dráždiť. Som si uvedomil, že v tejto oblasti som vôbec není doma. Tomu jednoducho nerozumiem a chcel som tomu rozumieť. Takže možno práve to bola tá vec, že som do toho vstúpil nie ako dieťa odchované v rodine výtvarných umelcov alebo výtvarných teoretikov, ale ako mládežník, ktorý poznal z umenia veľmi veľa, ale v tom výtvarnom mu strašne veľa chýbalo. Takže nepredchádzalo tomu ani to, že by ste si doma malovali obrazy? Nie, vôbec nie. K tomu výtvarnému umeniu som mal úplne indiferentný vzťah. Populárna hudba sa dnes skôr zaraďuje do zábavného priemyslu. Vnímate ju teda len ako zábavný priemysel, alebo tiež aj ako umenie? Tu ste otvoril veľmi dôležitú otázku hodnoty a otázku kvality umeleckého diela. Keď prednášam alebo sám formulujem nejaké myšlienky, a neviem na ne dobre odpovedať pri hodnotení výtvarného prejavu, výtvarných umeleckých diel, tak si pomáham s hudbou, s literatúrou, s filmom. Je pravdou, že je velikánsky rozdiel medzi skladbami skupiny ABBA alebo Beach Boys a tvorbou Claptona alebo ešte náročnejších hudobných smerov, jazzu a tak ďalej. Som presvedčený už dnes s odstupom času, že všetky tieto umelecké prejavy sú potrebné na scéne. Viem, že je snáď 5%, 3% divákov, poslucháčov, ktorých zaujíma a ktorí podľahli alternatíve. To znamená umeniu, ktoré verejnosť ako taká nechápe, respektíve akceptuje, ale sa s ním nejakým spôsobom nepohráva a neprofiluje ho. Ja som presvedčený, že toto umenie, toto alternatívne umenie, toto náročné umenie treba podporovať zo strany štátu, zo strany sponzorov, lebo ono si na seba skutočne nezarobí. Viem však na druhej strane, že ako medzi klasickým umením, ktoré verejnosť prijíma a potrebuje, aj tu je veľa marazmu a veľa odpadu a preto treba hovoriť čoraz častejšie o tom a hľadať podstatu kvality a podstatu hodnoty. To všetko, čo hovoríme, je stále otvorené a ostane otvoreným, pokiaľ bude ľudstvo ľudstvom. Hodnotiť umenie sa dá s odstupom 50-100 rokov. Ale aj vtedy nastávajú postupne nejaké posuny a nejaké iné nazerania, ako vidíme aj v dnešnej dobe, že objavujeme veľkosť stredoveku, ktorý bol svojím spôsobom vždy opomínaný a braný ako naivné umenie. A renesančné a barokové umenie bolo nesmierne vyzdvihované, najprv síce nie, ale potom áno, ako vďaka jeho dokonalosti. Dnešok vo vzťahu k hudbe alebo k umeniu vôbec možno samozrejme diferencovať na náročnú hudobnú scénu, bežnú populárnu hudobnú scénu a potom alternatívnu a samozrejme na mnoho ďalších variant. Zistiť a spoznať kvalitu, to je vecou odborníkov, ktorí by mali vedieť predstaviť ľuďom alebo zdôrazňovať ľuďom to, čo je kvalitné a to, čo je hodnotné.
Jestvuje k tomu niekoľko postupov aj pre bežného diváka alebo poslucháča. Napríklad taký, že zoberie si obrázok, ktorý ho najsám prv oslnil a ktorý mu strašne veľa priniesol domov a uvidí, ako bude na ten obrázok reagovať, ja neviem, o 10 dní alebo o 1 mesiac. To máte aj s pesničkou, že pustíte si pesničku nesmierne hodnotnú, nepýtajte sa ma, ktorá to je teraz, lebo to je skutočne na dlhý rozhovor, ale ktorá prináša hodnoty a prináša niečo viac a tu viete počúvať každý deň. Ak tá vám dodá to, alebo to, čo potrebujete. Ale zoberete si pieseň z tej populárnej hudby a počúvať ju stále za sebou, jednoducho to sa nedá. A to je aj s obrazom, ktorý vám nič nedá, tak jednoducho ten obraz nemá tú vnútornú imanentnú silu vás oslovovať a nakoniec ho dáte za skriňu, lebo sa ho bojíte vrátiť. Je fakt, že hodnotu umenia a kultúry vníma každý človek inak vo vzťahu k jeho vzdelaniu, k societe, kde vyrastá a k vlastnej identite. Ale pritom ten človek, ktorý je otvorený všetkému, prijíma všetky druhy umenia, keď hovoríme o umení. Aj to povrchné, to štandardné, aj to vysoko nad, lebo to povrchné štandardné to vie vytvoriť dobrú náladu, asociácie, to vie vytvoriť emóciu, tú momentálnu, ale krátkodobú. A to hodnotné umenie, to, ktoré zaujíma, to vytvára v človeku provokácie, toho dráždi, toho núti rozmýšľať o niečom hodnotnom, tomu simuluje predstavu o problémoch, o riešení problémov a tak ďalej a tak ďalej. Hudba Johna Mayalla je pre vás umeleckým dielom, či je iba vynikajúci remeselník? To ste sa spýtali. To je taká zbytočná otázka. Ako, ja viem, že ste to povedali s takou nadsázkou. John Mayall a mnohí iní, ako Peter Green z Fleetwood Mac a Spencer Davis Group a jedna úžasná skupina zo 60. rokov East of Eden, to sú skupiny, ktoré ostanú večné, ich hudba ostane večná nastálo, lebo to nie je len hudba, ktorá dodá človeku ten esprit a tú živočíšnu vlahu, ktorú potrebuje, ale to je hudba, ktorá stimuluje ďalších hudobníkov v tvorbe. Tak to je John Mayall, Peter Green, Out of Reach. Pán Móza, keby som mal maliarsky talent, akože ho absolútne nemám, tak si viem predstaviť, že pri takejto hudbe by som maľovával krásne obrazy. No ja som nikdy nevedel, že doktori operujú pri hudbe, áno, že je tam pustená hudba, buď klasika nejaká, alebo moderná a to tam hraje tranzistor a oni operujú tie hodiny a tak. Takisto som nevedel spustu vecí. Zrazu zistia, že pitvajú, nie? A takisto som nevedel, že koľko umelcov tvorí pri hudbe. A nakoniec sa to dozviete návštevou ateliérov a podobne, že mnohí bez toho vôbec nevedia ani zobrať štetec do ruky, bez toho, aby nepočuli dobrú muziku, ktorá ich nejakým spôsobom naštartuje. Áno, a keby som tak skúsil sám seba otvoriť pred vami a pred poslucháčmi, tak nesmierne dobre mi robí táto blúzová hudba, keď si sadnem do kresla a keď mám chvíľočku. Veľmi dobre mi urobí, aj keď sadnem do auta, lebo strašne veľa presúvam sa z miesta na miesto a vždy, ako každý presúvač, nestíham ten čas, takže tá hudba ma vždy tak stimuluje a dá mi toľko síly a hodnoty, že prestanem byť nervózny a napätý a vtedy sa mi stáva, že prídem na čas. Táto hudba je malý zázrak a je liek na všetko, ale človek veľakrát potrebuje aj niečo iné. Meditácia je krásna časť života, ale taká určitá napätá, taká pozitívne adrenalinová tvorba je taktiež krásna časť života a všetko ďalšie. A keď potrebujem to nabudenie, najmä ráno, že človek ide a teraz má ísť prednášať alebo má ísť pripravovať výstavu, koncepciu a je taký nejaký, že dlho do noci pracoval, unavený, tak mi stačí pustiť si Elvin Lee, 10 Years After, z niektorú z tých jeho najmä posledných rock'n'rollových skladieb, ako to on vie urobiť, bravúrny majster na gitaru, však tam sa kedysi hovorilo, že on mal nejakých 14 a 16 úderov behom sekundy na gitaru, najrýchlejší gitarobiec, tieto velikánske preteky, tie myslím platia aj dodnes, ale tie boli aj predtým, jak sa rozprávalo, že kto je lepší varhaník, či náš Marian Varga, alebo veľký hudobník zo skupiny Nice, Emerson, ktorý potom založil Emerson, Lake and Palmers, veľkú triádu a tak ďalej. Takže keď si pustím toho hudobníka menom Elvin Lee
a sadnem do auta, tak odrazu vidím svet inak. Viem, že nie sú problémy, že nie je nič ťažké a všetko sa dá vyriešiť. A to, čo sa nedá, tak to bolo zbytočné. Vôbec sa do toho ísť a s tým niečo robiť. Jednoducho hudba stimuluje človeka. Stimuluje ho tak najprirodzenejšie a najkrajšie. Možno je to aj tým, že ako sa stále hovorí, že doba je rýchla a sa strašne zrýchľuje. Niečo v tom je určite. A keď sa doba zrýchľuje, ľudia nestíhajú. Doba informatizácie, ktorú mnohí myslia, že je, tá už určite skončila. Už sme v ďalšej dobe, ktoré ani nemá meno. A pri tomto rýchlom žití je len logické, že všetko musí byť povrchné. Aj umenie musí byť povrchné, lebo ono tou povrchnosťou vám zaujme, dodávam ako káva ten svoj kofeín, vydržíte s tým 10, 15, 20 minút a potom to síce padne, ale vy ste už v niečom inom a bežíte ďalej. Ale tá hodnota umeleckého diela, ktoré umeleckým je, tá zostane. Umenie je aj bude jedna veľká neznáma. Neznáma, ktorá má hlbokú hodnotu bez konca. A čím je to väčšia hodnota, tým je to ťažšie pochopiteľné a ťažšie poznateľné. No, teraz nám zahrá a zaspieva jeden hudobník, ktorého si síce nemenovali, a pesnička bude tak trochu aj o textilnom umení. Peter Nať, Zuzka. Mohli sme zahrať síce aj hociktorú inú pieseň z repertoáru Petra Naďa, ale vybrali ste špeciálne Zuzku, pán Moza, lebo vraj aj doma máte jednu. Áno, najstaršia dcéra sa volá Zuzka. Rozmýšľal som tiež nad tom najmladšou, nad Katarínou. Jestuje niekoľko piesní, ale sú menej známe a vnútorne mi ako si tie piesne nesúvisia s tým, o čom by som chcel ešte dnes rozprávať, o tej identite a o tej našej domácej kultúrnej a umeleckej scéne. Áno, o tej by som aj ja teraz chcel hovoriť. Peter Nať je jedným z nositeľov ocenenia Identifikačný kód Slovenska. Aj keď v tejto piesni použil jeden čechizmus, po slovensky by to mala byť bielizeň, nie prádlo, ale tomu odpustíme. Ano. Zrejme mu to nevychádzalo rytmicky, no ale tak tomu zase rozumejú aj v Čechách. Takže projekt Identifikačný kód Slovenska ste vymysleli vy, pán Moza, a v auguste tohto roku sa konal už jeho 6. ročník. Povedzte nám o tom niečo viac. Mojou záľubou, mojou cestou je predovšetkým robiť osvetu, propagáciu umenia, porovnávať umelecké hodnoty, predstavovať ich ľuďom, nech si sami tvoria svoj názor. Od začiatku až do konca budem hovoriť, že nie je podstatné a dôležité v prístupe k dnešnému umeniu, že čo hovorí verejnosť, čo hovorí niekto, lebo tá verejnosť je veľmi široká. Dôležitý je môj názor, dôležitý je váš názor, alebo tu našej kolegyne, ktorá sedí tam ďalej za sklom. To je ten názor, ktorý vám dáva to, čo vám dať potrebuje. Odborníci ho majú iba svojím spôsobom sa k nemu vyjadrovať a cestou vašim priestorom je ten názor zhodnotiť a buď priznať, alebo ostať pri tom svojom. Identifikačný kód Slovenska je svojím spôsobom následok týchto mojich úvah a dohadov o umení. Ešte raz chcem povedať, umenie nie je len výtvarný prejav a výtvarné umenie, ktoré som vyštudoval. Umenie je všetko, čo spadá pod pojem kultúry, nakoniec do kultúry spadá aj veda, ale ten rozdiel medzi vedou a umením je ten, že umenie je niečo úplne nové. Vždy vznikne niečo nové, čo nikdy predtým nebolo. A veda svojím spôsobom objavuje to, čo jestvuje. Hej? Každý zákon, ktorý je vymyslený, každý nový prvok v chemickej tabulke, on jestvuje, hej? Iba je formulovaný. Takže to je ten veľký diametrálny rozdiel medzi vedou a umením, ktoré vytvára iba nové hodnoty, iné vytvárať nemôže. A išlo mi vlastne pri projekte Identifikačný kód Slovenska zdôrazňovať identitu tej krajiny, ktorá momentálne je ohraničená a nazýva sa Slovensko. Každý umelec, ktorý na tomto území žil alebo žije, necháva tu svoje otlačky kultúry, otlačky umenia, otlačky hodnoty, ktorá pred 10-20 rokmi, ale aj dnes určitým spôsobom formuje ľudí, ktorí vyrastajú medzi týmito otlačkami, ale predovšetkým je najlepšou učebnicou
najlepším výkladom toho, ako sa v tejto dobe žilo pre budúce generácie. Takže identifikačný kód Slovenska je projekt, kde nikto nie je prvý ani posledný. To nechávam na galerijných pracovníkov a iných. Jednoducho je to projekt, kde sú prezentovaní umelci, ktorí žijú na Slovensku, ale nezávisle, či je to Slovák, alebo či tu žije Mongol, alebo niekto iný, ale ktorí sú spätí s týmto krajom. Verte mi alebo nie, ale mnohé také osobnosti, s ktorými sme my žili, dnešná mládež vôbec nepozná, nič im to nehovorí. A je to smutné už iba kvôli tomu, lebo nič nejde bez kontinuity a bez toho vývoja. Že ja si sadnem a nebudem čítať žiadnu poéziu, iba tú svoju, aby ma nikto neovplyvnil. Hej. To nie je, to Picasso už povedal, že najväčšia vec v umení je vedieť niekoho vykradnúť, dobre vykradnúť, ale myslel to samozrejme v dobrom. Myslel to práve v tej kontinuite, v tej identite jedného do druhého, tretieho a v náväznosti na to iné. Takže keď sa odozdáva 10, 15, 20 ocenení, tak zďaleka nie sme schopní ani pokryť to množstvo veľké, ktoré vlastne tá umenie a kultúra obsahuje. Napriek tomu som nesmierne rád, že toto ocenenie už dostalo viac ako 100 ľudí a že to skutočne nie je ocenenie iba o jednej profesii, o jednom myslení, alebo že tam nie sú vyberaní tí najlepší, lebo najlepší sú v športe, hej, kde vám zmačne stopky a viete presne, je to 8-9 sekúnd, ale tuto povedať o niekom, že je najlepší, tak možno s tým odstupom 100 rokov, ale dnes je veľmi ťažké a veľmi riskantné. A koľko hudobníkov je medzi tými, ktorí už boli ocenení? Nepočítal som to, ani vaša otázka mi neprišla skôr ako teraz. Predpokladám okolo 15-20. Tento rok boli tiež medzi nimi hudobníci? Ale áno, tento rok dostali hudobné potvrdenie, že sú nositeľmi identifikačného kódu Slovenska Adriana Kučerová. Mladá, talentovaná, šikovná, nádherná, ale predovšetkým kreatívna, nesmierne talentovaná speváčka Eva Maziková. Eva Maziková bola jedna z najvychytenejších speváčok v 70. rokoch na Slovensku, ale aj v Európe. Ľudia ju chceli, lebo mala nesmierne peknú pohybovú kultúru, úžasný spevácky talent a vedela urobiť z pesničky naozaj skvost. No a Procházka, Boboš, Erich. Vždy aj usilujeme každý rok, aby to bolo pestré zastúpenie hudobníkov, literátov, výtvarníkov a ďalších umelcov, lebo život je pestrý a ten základ pre život musí byť pestrý, lebo toľko umeleckých druhov a prejavov je iba preto, že toľko je všelijakých ľudí, ktorí si vždy nejaké iné umenie, iný prejav osvoja a budú mu fandiť. A tak je to dobré. Takže Erich Boboš Procházka, európsky talent, čo sa týka slovenského a európskeho a možno aj celosvetového blúzu. Hral s Johnom Mayallom a podobne. Jednoducho je to špička špičiek v blúzovom hraní a v blúzovom speve. Takže netreba si hádzať ani korunu. Zahrá nám teraz Erich Boboš Procházka. Iný to ani byť nemôže.
To bol slovenský hudobník, hráč na ústnu harmoniku a spevák Erich Boboš Procházka vo svojej vlastnej skladbe About Me. Pán Moza, vy ste teoretik umenia, tak sa vás teraz pýtam, či existuje definícia gíču a či je aj gíč považovaný za istú formu umenia. O tom sa rozpráva, odkedy vznikla nielen výtvarná teória alebo umelecká teória ako taká kritika, ale snáď aj predtým. Ťažko na to odpovedať, vyšli už o tom mnohé knihy, mnohokrát sa rozpráva, že gíč neestuje, mnoho ľudí rozpráva, alebo mnoho umelcov sa snaží namalovať gíč, ale tam za tým vidíte, že to je snaha, snaží prezentovať gíč v hudbe, alebo v tom robia si vlastne už aj z gíču nejakú takú psinu, také žarty. Ja vám neodpoviem na to jednoducho, lebo to je problém, myslím, že pre každého. A kto to neprizná, tak pre toho je to problém témer neriešiteľný. Ale gíč je to, čo je ľúbivé, čo je krásne. Ako náhle je niečo príliš krásne a tým pádom sladké, stáva sa to gíčom, lebo človek túži po šťastí a po dobre, túži po kráse, po dokonalosti, ale ako náhle ju má, prestane ho baviť. Človeka zaujíma zmena, zaujíma ho stále niečo nové, niečo aj to, čo neprijíma. Preto je toľko rečí o dnešnom umení, o dnešnej hudbe, o dnešnom výtvarnom prejave, o tom, že čo sa robí, ako sa robí a podobne. Chcem len povedať, že každé umenie a každá generácia prichádzala vždy s niečím novým. A že dnes sa prichádza tak rapidne s niečím novým, to už dnes pre odborníkov, ale aj pre ľudí nie je žiadnym prekvapením. Skutočne to umenie dnešné vedie úplne inou cestou, ale takou cestou, ktorá zodpoveda tejto dobe. Ľudia ho kupujú, ľudia chcú byť obklopení tým moderným, ako chcú byť obklopení moderným nábytkom a modernou sedacou súpravou. Len porovnajme pre Boha tie kuchynské linky dneška s tými, ktoré boli v 50. 60. rokoch, veď to je úplne niečo iné, plnia úplne inú funkciu a úplne inak oslovujú ľudí a to je aj tým umením. A kto to nechápe, tak bolo by dobre, keby to nechali tak. Kritizovať je veľmi dobre, ale kritizovať môže človek, keď tomu rozumie. A kým tomu nerozumiem, tak radšej treba mešať a nechať to plávať, ak to ide. A myslím si, že to dnešné umenie má taktiež veľkú budúcnosť a v budúcnosti bude mať veľkú tradíciu. Je iba na nás, aby sme už aj teraz vedeli odlíšiť to umenie, ktoré je slabšie, alebo ktoré sa väzie s tými špičkovými. Tak to bolo aj v impresii, medzi impresionistami, že boli osobnosti, o ktorých teraz už s odstupom času veľmi dobre vieme a boli ľudia, ktorí sa viezli na tých osobnostiach, ktorých teraz tiež rešpektujeme ako dobrých všetko, ale nikdy nevytvorili to svojbytné, to originálne. Lebo pri umení, a tak to platí aj podľa mňa pri literatúre, pri hudbe, pri všetkom, sú potrebné také 3 základné veci, ale je ich určite viac. Je to perfektné ovládanie remesla. Je to byť prvý, to znamená byť originálny, jak Picasso prišiel s tým prvým, že kubizmus a odtedy je kubizmus kubizmom. To znamená byť prvý, byť originálny a potom vložiť do umenia to vnútorné, imanentné, jednoducho dušu, aby ten obraz bol živý. A skutočne, keď pozriete na živý obraz, tak cítite, že z neho vám niečo ide. Keď pozriete na obyčajný obraz, vidíte, nemusí byť gíč, ale je to dekorácia, ktorá vás obklopuje, harmonizuje, ale ktorá vám nedá to vnútorné, čo potrebujete. To znamená, tento prístup, že kde najvyššie pri hodnotení umenia, lebo treba samozrejme prebúrať celú terminológiu pri hodnotení umenia dnešného vo vzťahu k minulom, to je logické, lebo to umenie je iné, sú vizuálne, sú filmové smyčky a tak ďalej, koncept je, ale chcel som povedať, že tam tá najvyššia rovina, to duševné bohatstvo umeleckého diela malo strašnú silu pri gotickom umení, pre stredovekom umení a preto dnes to stredoveké umenie tak ľudia milujú a považujú ho za originálne. Hej. To renesančné a barokové má hodnoty, ale veľmi často postráda práve to, čo dávali gotickí, aj keď jednoduchí a nemoc vzdelaní umelci do tých svojich sôch a obrazov a možno aj do tých ďalších skvostných vecí. Preboha, však aké krásne veci vyšli od Danteho Alighieriho, hej. Tie nekonečné knihy, chvála bláznivosti od Erasma Rotterdamského. Oni majú vnútro tak silné a tak hodnotné, doteraz nad nimi ľudia točia hlavou a obdivujú to. Takže je to asi o tom. No neviem, aký výtvarný talent má Eric Clapton, ale všetko to, o čom ste hovorili, sa asi stretáva v jeho hudbe. Určite. Tak touto svojou pesničkou Eric Clapton tiež dokázal, že je vynikajúci umelec, nielen remeselník v hudbe, ale dnes by možno drahšie predala svoj bárs ako namalovaný obraz tzv. Celebrita z nejakej reality show ako nadaný a kvalitný maliar, ktorého meno je však ešte neznáme. Je to tak?
to beriem alebo hodnotím do takej určitej kategórie zberateľstva. Ako ľudia milujú a chcú mať Elvisovú gitaru, alebo gitaru Jimiho Hendrixa, alebo keď sa dostane na trh s raritami, alebo aj s normálnymi vecami, kúsok z vlasov, alebo čiapka, ktorú nosil John Mayall, tak sa ľudia idú potrhať. To isté je nohavičky od Madony a podobne. Nikto nemôže povedať pre Boha, že to je umenie. Hej? To je zberateľstvo. Mnohí ľudia sa vyhrávajú a pohrávajú a fotia, malujú a robia z toho také nejakým spôsobom sami sebe radosť. Keď ich nájde manažér alebo niektorý iný odborník na zarábanie peňazí, tak ten si uvedomí, že to sa dá pekne speňažiť a ide potom. Ale hudba ako taká, výtvarné umenie, literatúra, ona vždy vie osloviť. Povedzme si, že kto viac osloví? Zazi v metre bežného diváka alebo Daniel Stýlová. Vieme, že kto vyhráva platinové dosky aj v literatúre, tak je to stále štandard. Štandard, ktorý koketuje s tou prázdnotou, s gíčom. Ľudia to chcú, ľudia chcú zabudnúť. A na záver ešte chcel by som pripomenúť, že dochádza mi pri tom všetkom aj to poslanie tohoto zabudnutia alebo tohoto opantania sa takou určitou prázdnotou. A to je to, že človek si neuvedomuje, čo pozerá, čo vníma, čo ho obklopuje. On sa dostane do takej polohy, že nemyslí, lebo myslenie je strašne komplikovaný proces a veľmi bolí. Každý z nás má úžasné problémy. Toto som neurobil, to som mal vtedy, myslieť výčitky, čo bolo kedysi, čo som mal. A dostať sa na tú cestu k nirváne, že v tichu a v pokoji meditovať, to nevie temerník. Jednoducho, lebo k tomu sa treba tiež prepracovať, ako aj k tej kultúre a k to vysokým umeleckým hodnotám. Ťažková náročnou cestou a tá náročná cesta je pre nás viac menej nie, že nepochopiteľná, jednoducho odmietame ňou ísť, ani čas na to niet. A potom si pomôžeme s plitkou literatúrou a s plitkým sitcomom, kde pozeráme a mnohí ani nevedia, čo pozerajú, ale nemyslím na nič. Do hlavy mi nejdú problémy, že nemám na zaplatenie nájomného, nemám na to. Jednoducho momentálne relaxujem a potom sa to môže stať nakoniec aj takou určitou psychickou chorobou, závislosťou, že budem vlastne relaxovať furt a neriešiť tie problémy, ktoré nás v každom prípade počkajú a ktoré sú tu stále. Pre spevákov je charakteristická napríklad farba hlasu, ale je aj veľa takých, ktorí splynú s davom a neviete ich v tom dave vlastne ani identifikovať, keď ich počujete z éteru. Ale Jana Kocianová medzi nich určite nepatrí. To je tiež jedna z ocenených, ktorá dostala v priebehu tých 6 ročníkov oceňovania identifikačníkov Slovenska. Áno. Tá nám zaspieva celkom na záver dnešného stretnutia s historikom umenia a výtvarným teoretikom, doktorom Ľuboslavom Mózom. Pán Móza, ďakujem veľmi pekne za túto pre mňa a verím, že aj pre našich poslucháčov veľmi, veľmi zaujímavú hodinku strávenú s vami pri hudbe, ktorú máte rád. Je mi potešením. To bolo stretnutie s doktorom Ľuboslavom Mózom pri hudbe, ktorú má rád. Pán Móza daroval aj 3 grafické listy slovenských výtvarných umelcov, ktoré budú tentoraz cenou pre 3 z vás, ktorí správne odpoviete na dnešnú súťažnú otázku. Tá znie: v ktorom roku sa konal prvý ročník odovzdávania ocenenia Identifikačný kód Slovenska? 2005, 2006 alebo 2007? Opakujem, v ktorom roku sa konal prvý ročník odovzdávania ocenenia Identifikačný kód Slovenska? 2005, 2006 alebo 2007? K správnej odpovedi sa dopracujete, ak ste si zapamätali, koľký ročník sa konal v tomto roku. Píšte na adresu RTVS, Slovenský rozhlas, Mýtna 1, PO Box 55, 817 55, Bratislava 15. Heslo Túto hudbu mám rád. Telefón 02 32 50 50 70, 02 32 50 50 70, e-mail moja hudba @rozhlas.sk. Správna odpoveď na otázku, keď bola hosťom tohto programu pani Ingrid Konrad, mala znieť: pani Konrad bola do funkcie hlavnej architektky Bratislavy zvolená v roku 2011. Z takýchto odpovedí sme vyžrebovali Bernarda Piecku z Popradu, Petra Hoštáka z Martina a Ľudovita Varhánika z Levoče. Srdečne blahoželáme. O týždeň bude hosťom tohto programu speváčka Gabriela Šusteková. Dnes už ďakujeme za pozornosť. Za mixážnym pultom bol Peter Hájek. S hosťom Ľuboslavom Mózom sa rozprával Vlado Franc. Do počutia.